Myslí si, že spím so slúžkou. S Martou? Nie, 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 nie. Každý vie, že to je tvoja milenka. Aha. Hovorím o Milagros. Milagros? Áno, áno, je o tom dokonca presvedčená. Prosím ťa, porozprávaj sa s ňou. Ale čo jej mám povedať? Chceš vedieť, čo chcem? Aby bola mŕtva. Nie, nie, nie. Upokoj sa, upokoj sa. Nechcem, aby si ju zabil. Len aby si jej vysvetlil, že nemám žiadnu milenku. Teda medzi služobníctvom. Aha. Všetci na svojich miestach? Čítajte. Prečo nečítate? Na čo som to písal? No to mi teda povedzte. Ja nemám scéna. Pretože nič nehovoríte. No. Dobre, dobre, ale ty musíš predsa začať roky. No, tak už nie som roky, ja som režisér. Viac ako režisér. Som Federico Di Carlo. Ste pán Federico? No jasné, ten panák. Pán Federico Di Carlo, hram. To je skutočne hrôza. V tejto zemi sa jednoducho nedá žiť, chápete? Namiesto výstavby budov by som ich mohol búrať. Tak to už naozaj ďalej nejde, vážne. Mali by sme ich zbúrať, mohli by to tu všetko zbúrať. Čo mám robiť? Prestaň, prosím, čo? Kto mi to povie? Nepij už ty, alkoholička. Neurážajte našu pani! No tak toto je najdramatickejšia časť. Hádka, je to jasné? Pokračuj, Luisa. Áno. Ach, asi mi rozhodí hlavu. Drahá Sokoro, nechceš aspirín, pôjdem ho nájsť. Nie, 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 nie. Ramonko, drahý, veď ty mi ničíš scenár, nechápeš? Čítaj, čítaj, čítaj. To nie je Sokoro, to je Luisa. A Luisa. Chceš niečo proti bolesti? Áno, výborne, a teraz som na rade. Ja však mám výstup. Tak. Neviem, prečo ma sem vôbec zavolali. Tá drzá opica nebude aj tak nikdy patriť do našej rodiny. Nikdy. Je to len cundra. Vaše útoky ma nebolia. Povedala si to super, milý. Skvelé, a teraz navrhujem malý prípitok. Pablo, chyť svoju snúbenicu za ruku. Tak, Pablo, pekne. To šampanské už rozhodne nebudem piť, pretože ma z neho bolí hlava. Daj mi 100 000 dolárov a ja kúpim nejaký aspirín. Dobre, a teraz si spolu pripijeme. Áno. Ale no tak ruky preč. Nič som neurobil. Blahoželám, deti. Blahoželám. Blahoželám, synáčik. Blahoželám, synák. Do čerta so synom. Ty, Pankard. Nech ťa Federico akokoľvek bráni, ja ťa aj tak zničím. Nikdy si nesadneš k môjmu stolu. Nikdy. Ver mi, Federico, nie je to jednoduchá záležitosť. V tejto chvíli viem len to, že to nie je ľahké. Ale ja som ti už dal šek. Ja viem. Nedal si peniaze svojim ľuďom? Áno, samozrejme, že som im dal peniaze, ale tá vec bude nejaký čas trvať. Najskôr si to všetko musia overiť, no a potom... Myslím, že sa nemusíš ničoho báť. Keby sa proti tebe rozbehla kampaň, určite sa to veľmi skoro dozvieš. Ako sa to dozviem? Zbadáš to, bude to totiž úplne všade, v televízii, v rádiu, všade. A nemôžeš to zastaviť? No už doviedli sme to tak ďaleko, že je to teraz naozaj veľmi ťažké. Tak mi vysvetli, na čo som ti potom dal tie peniaze. Aby sme mohli získať na našu stranu všetkých ľudí, ktorí sú za tým. To je to, čo nechápeš. Necháme ich, aby vystrieľali všetku muníciu a ja proti nim potom obrátim svoju nabitú hlaveň. A zrazu bude po rozruchu. A čo urobíš s Carlito, ty blázon? Správal som sa tak, že ju najskôr musím požiadať o odpustenie. Obvinil som ju zo straty toho dieťaťa. Správal som sa ako hlupák a to je veľmi vážne. Áno, je to vážne a navyše si ju obvinil, keď ti povedala, že ťa Andrea podvedla. Máš pravdu. Chudá dievča. Som vážne hrozný hlupák. Tebe sa páči, že? Či sa mi páči Carlito? Áno, Carlito. Áno, páči sa mi. Ale nie, myslel som ako človek. Páči sa mi ako človek, som z nej nadšený, vážne, Ivo. Myslím, že je úžasná, najlepšia. Áno, najlepšia. Áno. Do čerta, Ivo, povedz mi, čo chceš teraz robiť. Najprv si len váhal, ako to máš všetko vyriešiť. Či máš zostať s Andreou, alebo radšej s Carlito a Andrea zmizne. Nie, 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 počkaj, áno, prestaň Andrea s tým. Zmizne a zostáva otázka, Carlito alebo Pilar? Á, Pilar. Nie je to pravda? Nie, v tom už mám jasno. Áno? Úplne jasno. Vieš, čo teraz urobím? Zistím, či je Milagros hore. Aby si to vyriešil? Aby som sa jej ospravedlnil a dal to do poriadku. Veď zobudíte celý dom! Kto si
si myslíte, že ste, keď kazíte večierok, a? Ja som tu majordom! Pablo, sadnite si pekne na stoličku. Všetci sa bavte, ako len chcete. Ste moji hostia, ste v mojom dome. Ja som ho kúpil, zariadil a čo sa to tu deje? Jak to ste vy? Ja som pánom tohto domu, to by ste mali vedieť. Čo tu robíte? Ako to, že nie? Pánom vy ste sa zbláznili. Čo tu robí ten debilný šofér? To si ty roky. Môžem vedieť, čo sa tu do čerta deje? My oslavujeme Milino zasnúbenie. Zasnúbenie? A kto je snúbencom? On. Ja som Pablo. Čože vy, idiot? Vy ste predsa majordom. Ja som majordom! Idioti! Pani, ide von? Áno, idem von. Raňajky budú hneď hotové. Nie, nebudem raňajkovať, idem preč. Dobre. Ak príde niečo pre mňa, viete, čo s tým? Aha, žlté rúže. Ak prídu, tak... Ak prídu, ja ich schovám. Ďakujem, Bernardo, ďakujem. Mama. Čo sa deje? Povedala ti stará mama o večeri s tou cundrou. Áno. Ja tomu nemôžem uveriť. Chce nám ukázať, že tá slúžka je dáma. To je predsa šibnuté. Tvoj otec ju v tom podporuje. Otec to podporuje? Včera večer to povedal tvojej babičke. No tak dobre. Ale so mnou nerátajte. Vieš čo, radšej sa porozprávaj s otcom. Možno, že dostane rozum. No super. Ako to, že sa vám to nepodarilo? No jednoducho to nevyšlo. Snažil som sa získať dostatočný kapitál, ale nepodarilo sa mi to. Ale veď ste mi hovorili, že... Áno, ja viem, hovoril som vám o skvelom podniku, výborných klobásach. Tak na to zase zabudnite. Nikto mi nechcel veriť a hotovo. Tak moment, počkajte. Ospravedlňujem sa vám, veľmi ma to mrzí, radšej už pôjdem, dúfam, že ma pustíte na diskotéku, keď sem na budúce prídem. Nie, počkajte, len chvíľku. Som trochu precitlivelý, asi som sa zbláznil. Je to zrejme kvôli tomu, že moja žena je tehotná, chápete? Mám pre vás návrh. Môžem vám dať koncesiu. Prosím? Áno, áno. Ľudia predsa nemôžu byť bez klobás. Nie, to nemôžu. Počúvajte, navrhujem, že vám dám koncesiu. Vložím základný kapitál a z výnosu bude 70% pre mňa a 30% pre vás. Čo vy na to? Že ste môj poklad. Ale no tak ako upokojte sa, dobre? To nič, ste môj spoločník. Som váš spoločník. Spoločník. Áno, spoločník. Viete čo, sľubujem vám také otvorenie stánku. Spoločník môj, že budú tancovať dokonca aj klobásky. Uvidíte. Tak, pán Pablo, tu je tá kávička pre vás. Tak. Ďakujem. Lina. Áno, pán Ivo? Nevidela si Mili? Nie. Kde vlastne je? No, musí byť niekde tu. Kde len môže byť? Pán Ivo, pán Damian vás čaká v aute a odkazuje vám, že meškáte. Ďakujem, že hneď prídem. Uprať stôl a môžeš ísť. Áno. Lina. No? Počúvaj, ak uvidíš Mili, prosím ťa, povedz jej, že mala pravdu. Ha? Vlastne nie. Povedz jej, že s ňou potrebujem hovoriť, aby som ju osobne požiadal o odpustenie. Aha, tak. Nezabudneš? Nie, poviem jej to. Dobre. Prosím ťa, Lina. Áno. Odovzdáš mi ten odkaz? Aký je odkaz? Ale nerobím to so zlým úmyslom. Ja mám našu Mili naozaj veľmi rada, ale kvôli mladému pánovi si už toho dosť vytrpela. Pre mňa? Áno. Kto ti to dal? Ten pán, čo sedel pri stole. Nikto tam nie je. Pred chvíľou tam bol. Ďakujem. Príde ďalší zajtrajšok. Ako okvetný lístok žltej rúže. Neprítomnosť, ktorá nesie tvoje meno. Luisa... Moja jarná láska. Láska všetkých jarí, ktoré kedy prežijem. Stretneme sa znovu. Pre teba. Á, čo je to? Čítaj. Aká roztopená klobása? Roztopašná, Sokoro, roztopašná. Á, prepáč, máš pravdu. Pozývame vás, aby ste s nami ochutnali našu miestnu špecialitu, roztopašná klobása, ktorá tancuje. Neuveriteľné. Sokoro? Ha? Aha, priniesol som ti špenát. Pozri, aký je zelený. A vieš prečo? Prečo? Pretože ti závidí. Ale no tak. Len mi nepovedz, že je to pozvánka na Milinu svadbu. Ale nie, je to niečo podobné ako s tým špenátom. A čo je to? Pozvánka od Rokyho. Vidíš? No teda roztopašná klobása, výborný nápad. Pôjdeš tam.
Ja neviem. Neviem, či mám ísť na diskotéku. No a prečo nechceš ísť? No, pretože... Nepáči sa ti to? Myslíš, že to nie je dosť dobré? Nie, je to poď, nič pre mňa. To tam spolu poriadne roztočíme. Ale nie, ja netancujem. Ty nevieš tancovať? Ja ťa to naučím. Som profík, vážne. Poď, poď, ale... poď, poď. Čo sa deje? Čo tu robíte? Čože? Nič. No, čo tu... No, nič. No. Tak to vyklopte, Ramon. V tomto dome je tak veselo, že sme kvôli tomu začali nacvičovať tanec. Áno. Na, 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 na. Milagros? Poď sem. Sadni si. Zosmiešneš sa, keď prídeš na tú večeru. Na akú? Na tú, čo pripravuje stará mama. Máš na nej zložiť skúšku. Nebudem skladať skúšku. Robím to pre tvoje dobro. Bola si milá, keď sa mi stala nehoda na svadbe. A naviac môžeš babičku manipulovať ako bábku. Ja nikoho nemanipulujem. Prečo sa ku mne tak správate? Nič som vám neurobila. Príde zajtrajšok ako okvetný lístok žltej ruže. Neprítomnosť, ktorá nesie tvoje meno. Luisa, moja jarná láska. Láska všetkých jarí, ktoré kedy prežijem. Rozlúčenia, ktoré nie sú navždy. Stretneme sa znovu. Ja ťa budem stále milovať. P.S. Počkám na teba v roku 1999, v deň tvojich narodenín, v našej obvyklej kaviarni. Budeš tam, láska? Ja áno. Nestor. November 1965. Nestor. Ty blázonko. Či sa ti to páči, alebo nie, Milagros, my dve nie sme rovnaké. Sme veľmi rozdielne. Nie, nie sme rozdielne. Moja chrípka vôbec nie je iná. Ani moja hnačka nie je iná ako vaša. Ja nemám hnačku. Á, ja viem, slečinka nekaká. Odhoďte tú masku. Budete nešťastná, keď zostanete takáto. O čo ti ide? Nič som ti neurobila, nepovedala som ti nič zlé. A... Viete, v čom je rozdiel? Iba v prachoch, jasné? Vy sa totiž váľate v prachoch. Ty si snáď šťastná ako slúžka. Som veľmi rada, že mám prácu. Že sa o seba postaram. Ale naozaj šťastná nie som. Takže mám pravdu. To teda nemáte. Hovorí, že nie si šťastná. Nie kvôli prachom. Tak kvôli čomu? Viete, čo je poníženie? Alebo pohrdanie? Mnou pohrdajú. Pretože nepatrím do dôležitej rodiny, nemám dôležité priezvisko. A pretože nechodím do drahých škôl. Pohrdajú mnou, pretože nechápu, že k tomu, aby bol človek šťastný, nepotrebuje mať kopu peňazí. Najdôležitejšie je mať cit. A rodinu. Morgan. Slečna Viktória. Áno. S dovolením. Čo je to? Vyzerá to ako pozvánka, nie? Oh, stánok s klobáskami? Áno, môj stánok s klobáskami. Pozývam vás na slávnostné otvorenie, čo? Ďakujem, na také miesta nechodím. Ako to vy neprídete, kmotrička? Ha? Tak mi nehovor. Prečo nie, veď máme predsa spoločné krstňatko. Morgan. Áno. Neotravuj. Áno. Áno, slečna Viktória. Slečna kmotrička. Ja... Vypadni. Jasné? Už preč, idem. Preč, preč. Už idem. Morgan! Áno? Ivo ma vykopol. Kvôli dievčaťu, ktoré nevidel roky. Neviem, kto to je, odkiaľ ju pozná ani čo robí. Neviem, čo ti mám na to povedať. Je mi to ľúto. To mi nepomôže. Porozprávaj sa s ním. S kým? S Ivom? A čo mu mám podľa teba povedať? Neviem. Vymysli si niečo. Povedz mu, že som obeť, že som to urobila preto, aby som si ho udržala. Alebo niečo také. Nie, nie, nie. Nemôžem povedať nič také. Pochop to, Andrea. Nemôžem. Takže ty nemôžeš. Nie, nemôžem.
tak im to všetkým poviem. Jemu aj jej, že si bol mojím komplicom. Nie, nie, ty si stratila rozum, to nemôžeš urobiť. Ty si sa naozaj zbláznila. Áno, zbláznila. Ak mi nepomôžeš, urobím to. Ty si to dokázal! To sa mi naozaj páči. Bol by to dobrý titul pre moju prvú knihu. Ty si to dokázal. Ty dobre. Napíšeš knihu? Samozrejme, že napíšem. Bude sa volať Triumf klobás nad hamburgerovým impériom.